tak na kamere Samo Žido z týmu HUAH. Samo, hrali ste proti týmu, ktorý postúpil z druhej ligy do prvej. Možno ste ich, dá sa povedať, podcenili? Ja si nemyslím, že sme podcenili. My takto flegmaticky pristupujeme ku každému jednému zápasu a nakoniec sa nám to nevypomstilo tento zápas, takže sme radi. Vyhrali ste 4-1, ale naozaj ste sa vytrapili. Dlho to vyzeralo, že Dream Team by aj mohol udržať to vedenie. Čo rozhodlo, že ste Ja si myslím, že rozhodla kvalita. Kvalita na našej strane, pretože my si to vieme proste dať do nohy, pekne dať na zem a spraviť jedno-dve náražačky a to bolo vidno, že aj z toho padli tie góly. Takže konec koncov zaslúžené víťazstvo, len si asi treba dávať pozor na také momenty. No, zaslúžené, myslím si, aj keď nemyslím si, že veľmi zaslúžené, pretože tých šancí, dá sa povedať, že mali možno aj viac a je to ich chyba proste, že to nepremenili. Pretože tento malý futbal je čisto o góloch, o tom, že kto premení viac šancí. My sme ich premenili viac a sme vyhrali. Samo ďakujem. Díky.